Neexistuje, že sa budeme takto strápňovať pred vrchnosťou. Zajtra ráno o 5:00, keď zakýkríka Kohút, vás všetkých čakám na cvičisku. Kohúta sme zjedli! Zabijem! Kto si dovolil môjho krásneho, vzácneho rosiňola? Však bol taký krásny, farebný a presný. Bol si krásne, krásny, viem. A to stieno, čo si včera oberal, myslíš, že bolo šťo? Žiťo, ja som tak naivný. Čo je to tu? Necháš to, stará? Daj to sem. Čo to robíš, Ďuri? A krmím bedač. Šibete, však to ide do peňazí. Preboha živého, však nerozmaznávaj ich. Sú to dôchodcovia. Z 200 vyžijú, nie? No, to je super, toto. To víno, bylinky, slaninka. Ale veď ste mi povedali, že to je z lučného koníka. Sa mi zdalo, že je nejaký veľký. Ale pierka som si nehal. Robím si z nich muchy na lapanie duhákov. V živote si duháka nechytil. Raz si chytil kliešťa na varla. Bola tam aj Marapečkovej, ja viem veľmi dobre, čo ste chytali. Oči je vyškria bembešty jednej. Zajtra ráno o 5:00 vás všetkých čakám na cvičisku!